Dobre, točí to, idem po rade. Čau, Božisko, vymenené. Serus. Bože, tu je lidi. Čau. Serus. Už sa poznal. Čau. Čau. Jojo. Čaute, páni. Čau, čau. Peťo. Ahoj. Musím vás točiť všetky do videa. Koho ešte? Juro tu bol, aha. Ježiš, pozor! Kde je Dušan? Na benzínku. Aj tak budeme musieť ísť v Volade potom. Budeš to viesť? Áno. Áno, musí, ja to budem točiť. Kto to bude? Kto chce? Volá, kto musí to navigovať po tej trase. Trasu má každý, ja to budem točiť, tak nemôžem byť aj predu, aj... Čau. Ty tam. Serus. Čau. Našiel som žárovky, potom ti to ukážem, či je to ono. Určite. A je tu. A je tu veterán. Serus, starý. Serus, starý. Toto je kto? Aha, ho. To je môj druh na cesty do Iránu. Čo? Zapápol. Ja mám takú domovku, ja mám taký príč. Dobre, tak trasu naplánoval Kozák, tým dajte na toho, ja som ho nevidel. Navigovať bude Miro. Neukazuje ti to? Idem ti to skúsiť poslať. SMS-ku ti pošlem. Dobre, máme 10 minút, príde Juro Balko ešte. Juro Balko. To určite. Dobre. Frajerka má 70 rokov, majú jej rodičia, že to nemohol odmietnúť, že to už slúbil, hovorím, čo, však to je každý rok, tak povedz, že nemáš. Tradície sa neporušuje. Ide to? Bez diálny celý čas? Ako? Chceme celý čas bez diálny. Áno. Mirko, no poď, dáme to všetkým. No počúvajte, chlapi! Len auto bude treba zapnúť. Tu máme navigáciu a trasu hovorí. Ideme do Topolčian, chalani, a tam postojíme niekde na pumpe a potom sa dohodneme zase, aký kus. Dobre, prvý platí. Ak by náhodou niekto potreboval postať skôr, tak ma predbehnite a ukážte mi len rukou, že teda odstavíme to, dobre? Ale prvý platí. Tak Topolčany je prvá zástav. Všetci ideme na kávu, on platí. Dobre, Topolčany, počkáme Balkyho a ideme. Nevadí, ale zaplatiť môže. Už ide, asi sa pozde zobudil. Ty si hovoril, že nemá príde. Nemá mi písal, že príde. Áno. Čo budem ja, mu vyvolávať? Milan mi písal OK. Ja by som ho maximálne nebal, a to by bolo zle. OK je iné ako prísť. Nie, vždy keď... OK je čo? OK je OK. A on to môže prečítal KO. Kde je KO? Hovoril, že príde, tak neviem. Jozef, baterka bola dobrá. Aha, tu je. Áno. Posledný, hádam. A nie, ešte čakáme jedného. Kto? Tak ešte čakáme ďalšieho. Cešturec.
cez Nitru a tam potom horu. A odbehneme aj na ony, na Košice, na Dargo, alebo Alebo cez Pišovci. Jahodnú. Ani ja. Ty ideš s nami? Čau, Lado. Majo. Nový, lebo pozor, neviem, kto. Nepoznám. Dobre, už poznám.
na kávu. Tak počkáme, určite. Ja sa pýtam, ko nehýbaj si dať kávu, pohode. Určite, jasne. Netočilo mi to, lebo som mal baterku zlú a už mi to točí. Točí ti to? Točí mi to, točí. Vytačaj, ale Vladovo. Veď. Čo to tam, čo? Ideš na prebe. Markedy. Zavadzaš. Markedy, jasné. To auto tam zavadzalo. Tak to ja viem. Mali ste ho šupnúť. Nebolo, keď išlo oproti auto. Ja som im šupol, takže Marcel má viacej času. to trvá výfuk vyprázdniť, lebo mám tam ho zahádzaný. A Marcel má viacej času, nie sú toľko auta, proste nemá. Áno. Netočilo mi to, Vašil. Teraz frajeri. To je koľko razy ty už pobehal. Zbadáme. Kde? Tam áno. Asi. Mne sa točí jak hada, nie, do kamery, vieš. Aj mi hovorila. Že si to nemá tam. Klačiansky klan. Liniansky klan. Mochovecký klan. A ja. Vedúci zájazdu. Čo nevie ani trasu. Tak je. Na Pezínsku babu. Ja to tiež na to aj neklikol, či som poslal. To je najbližšie. Na babe hore. Ideme cez babu, či? Neviem, mne to je jedno. Môžeme ísť cez babu. Lyžiarske stredisko, to asi nie. Roztiahni mapu a tak. No rozmýšľam, ako to volá. No počúvajte! Miro, ideš. Ja? No? Dobre. To ma Ivan naučil organizovať. Takže teraz vlastne končíme na Pezínskej babe, ale prebehneme, teda pôjdeme na Brezovú pod Bradlom a vlastne vrchom cez pohorie prejdeme a potom vyjdeme vlastne hore na Brezovú, na Pezínsku babu. A Tam potom stojíme hore, ne? Tam budeme stáť. Hore na babe, na vrchu, kde je tá reštika, stojíme. My stojíme, ty nie, áno. Mohylu obchádzame? Nejdeme hore nie, na mohylu. nie. Takže len prejdeme, dobre? Na babe stojíme A hore. na babe sa stojí. To je kus. Teraz mi na Brezovú mi píše 28. To je kúsok. Tam to bude, ja myslím si tak do 70 km. Tak dáme za 10 minút odchod. Tak za 10 minút odchádzame. Má jeden. Tá Tesla tam bude. No dobre, ideme sa obliekať. Za prevoz do sedenia. Všetko musím. Vozík, že je nachystaný, Miro hovoril. To nie je pre teba. Keď sa volá, čo stane. Poučil sa z minula, hej? Hej. Už máme zálohe vozík. Ako na Viedni. No. No dobre, na babe si dáme už obeda.
som to bol zbehnúť hore dole. Drží to? Drží. Je tam semafor. Nemajú. Je tam semafor, už som bol dole. Hej. No. Cukor, kávu si daj. Teda cukor, mlieko chceš? Nie. Nie, teraz nie. Lebo bordel nebudeme robiť. Tým Yamaha. Či Kawasaki, pardon. Tu je tým Yamaha. Tu je tým Honda. No, je to podelené. Ako napiekol na cestu pagáče. Nie, napiekol pagáče, tak to kamerujem. Kávovar, ty máš kufre, tu spravíme takú špirálku. On je najedený, tak je spokojný, chápeš? Kávovar by sa hodil. No však čo, nevíte postať. Oni hľadajú jesť, Duško. Hľadajú jesť, oni nejedli. Tak ja viem. A prečo sa nenajedli stanov, ne? Ja neviem, opýtaj sa ich. Ťažké veci. Áno, že ten pán v červenej bunde všetko zjedol. To je rovina. To je rovina. Ja som tu už skoro naspával, za to potrebujem kávu. Umreš od mňa, ja však musíš... To mi bolo treba. Dobre je to, však všetci sme spolu. To sa nestalo ešte. To sa nestalo. Je prvýkrát Toto zatiaľ. sa zažití, ja to budem mať na telefóne, kde sa všade my motáme na to taký jednotný popečky. Ale my sme dneska spokojní, lebo boli úspešná. Áno. To ešte sme neboli. Všetci neboli sme. My sme ich dali. Lebo my sme s Romanom už boli stali. Problém boli tie retardy.
Mal som to natočiť, keď som mu dal viesť, ale nestihol som. Žiaden dôkaz, ja som nejedol. Nič, všetko si zlikvidoval. Pane. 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 Otázočka. Nebol si jazerek. Napapaný. Ideme potom za koľko? Vedúceho sa opýtam. Ja som vedúci. Však kto naviguje vedúci? Najposlednejší. Kedy ideme? Tak povyplácame my ešte. My už máme vyplatené. Za 10 minút dáme odjazd. Tak za 10 minút, že bude odjazd. A ide sa kde? Ideme na Kalna nad Ronom. Tady na Štúrec. Do Štúrca spravíme Jahodnú, Dargov a s Podkom prídeme cez. Hovoril mi na kávu do Košic. Áno, a zemou sme boli zabíjať takisto, vieš, to čo nebudeš? Kalnej na pumpe. Kalnej na pumpe stojíme. Kalnej. Čo? Na Skalnej ideme do Vrabel. Že už som? Čo nie, film, oni kartu obchal, idá volať. Do motorky. Ježiš Mária, obliekame sa. Nepodprácali sme sa. Zapíšem to. Hneď, vybavíme. Ivan ma dneska šupol 6, 7, 8 razy, to je hanba. Pozri, aký strojba. 5 krát som ti ukazoval, potom som ťa ešte 2-krát prečo. Potom si už len hádzal rukou, to ja som videl. Je to strašné. Čo to? Ladino, potom dám ak nejaké. No usmej. Áno, usmej. Áno, všetko tam poviem. Všetci dodržovali rýchlosť. A vo Vilachu Néma prvý, ja posledný z oni šiel prvý z navigátoria, druhý a ešte niekto išiel v strede. Išli sme do Vilachu, tam je taký kruhový objazd, boli 3 jazdy do Talianska. Jedna sem, jedna sem. Áno, Vilach. Trikrát rovnako sme zadali, Milana poslal doľava, mňa poslal doprava, tretí išiel do Však stredy. skúšala. Tie všetky 3 cesty sa spájali na konci toho Vilahu do tej diaľnice, ale tá navigácia, každý mal svoju rovnakú, úplne na tom kruhovom nie je super. Lebo ona si robila štatistiku, kde má ísť. Najrýchlejšiu, druhý mal najkrajšiu. Môže byť, ale že vlastne na tých 3 výpadovkách 3 navigácie rovnaké každého... Ani skúšujete na moc. Ivanko, Dobre bolo. Čau. Šťastnú cestu, chlapci. Nejde s nama? Kde? My ideme na Mokovcu smerom. Ideme. Aj my? Čau. Tak my už, naša strana a inti idú na levicu. Prestaňte, chlapci. Ešte neviem, opýtam sa Duškami, možno, že to zoberieme Cečňavnicu. Kde Štúrec? Cečňavnicu. Duško tak zdraví z motorky. Ja som sa smial už na ono. Ukáž to, to bude nakoniec videa. Ale teraz, tak. Čo je ono? Obidva. Roman, aj ty sa že zdravíš, tak ukáž ten pozdrav. No. Obidvaja to dajte. Dajte to obidvaja. Ale zášli som si... No dajte to obidvaja naraz.